môj otec bol taký, on nikdy nechcel vyčňovať. To si mi hovoril. On nebol taký. Proste, že on proste, pozri sa, on zomrel a veci, ktoré chcel mať, pre seba nikdy nekúpil, hoci na to mal. Mm-hmm. On proste vždy myslel na druhý. On taký bol. Mm-hmm. Je treba, že on si povie, že miesto, aby som kúpil Coca-Colu, tak dám týmto chudákom, budú mať čo jesť dneska. Mm-hmm. Chápeš? Rozumiem. On bol taký. Ale vieš, ako ja som vždy mal taký plán, že keď sa mi zadarí, kým on bude žiť, tak že mu splním sny. A on zomrel, ja som tu bol na Slovensku. Nebol som doma. Ale bol si potom na rozlúčke? Bol. Išiel. No. A čo sa mu stalo? Ochorel? Pozri sa, pozeral futbalový zápas. Vieš, to bol. On bol taký malý, hral proti nejakej krajine, vieš, ako je úplne... Tedy bol rozrušený, vieš, proste čím naši prehrávali. A pritom proste dostal mozgovú poruchu. Porážku. Áno, zo stresu. No, to je bol. No a už potom s tým bojoval 7 rokov a potom podľahol.